Čau ľudia, toto je For Minecraft server, toto je dokončený zombík. Tu je všetko dokončené skoro, ešte tu niečo urobíme, nejaké detaily, ale to zatiaľ ešte nemusí zaujímať. Tam si môžete ísť do voľnej prírody, ako napríklad tu máte les, džungla. Tam sa objavili nové porty. Napríklad džungla, pôjdete sem, máte džunglu, idete naspäť. Potom napríklad les, všetko máte. Laguje. Potom shop, keď neviete vrátiť do neho. A potom púšť, to všetko. Asi. No, púšť. Takže čau, ja sa s vami lúčim a volám sa Patrik Silko 1, 2, 3.